Jakub Ťapák a je to sexy stand-up komik. Dobrý večer, dámy, páni, Jano. Ne, sorry, každý si do teba kopne, tak musel som aj ja. No, a ja mám dve sestry, jedna je mladšia, druhá je jebnutá. A s tou mladšou sa mi stala taká zaujímavá vec. Ja som ju nachytal s frajerom v posteli. Mladšiu 16-ročnú sestru. Fú. Ale dobre išli. Dobre išli. Akože, počúvajte, na tých 16 rokov do toho búšili tak, že ona oči vyvrátené, mne sa ani nesnívalo v tom veku. Hej? Ale pre mňa to bol strašný šok, pretože to je moja sestra. A proste vidieť ju v takejto situácii... Ľudia, ja som to skoro nedopozeral dokonca, naozaj. To bolo strašné. A oni akože, keď ma zbadali, tak skončili po chvíli. A ona, počúvajte, zahambená jak svinia. Ona normálne sa mi nevládala pozrieť do očí a hovorím, prosím ťa, ukľudni sa, že ja to nikomu nepoviem. A ja mám toto strašne rád. Ja strašne rád vidím zalúbených ľudí. A keď vidím dvoch ľudí, ktorí si úprimne navzájom prejavujú tú lásku, to je pre mňa super. Hej, toto isté sa stalo nedávno v Košiciach. Hej, Nora Mojsejová, Versace. Zachytili ste, hej. Nora Mojsejová, Versace sú manželia. Dobre, akože ja som trošku inak bral tie homosexuálne manželstva, že vyjdu. Svadobná fotka, ľudia, svadobná fotka, hej. Vyžehlené vlasy. Čierne svadobné šaty, čierne. 3 cm make-upu. A to bol Versace. Nora, jak bola dogabaná. To bol bordel. Nech im to vyjde, samozrejme. A ja strašne rád spomínam na také tie prvé rande a prvé lásky. Pamätáte si to? Pre mňa to bolo strašne pekné, pretože tam nám stačili nám strašné maličkosti. Úplne sme sa tešili z maličkosti. Pamätáte si to? Tam nám stačilo, keď sme sa držali za ruku, hej, alebo nám chalanom jedine, čo vtedy chodilo hlavou, bolo, že bude pusa, nebude pusa. A teraz je to úplne iné. Teraz si hovoríme, bude pusy, nebude pusy. Mňa toto strašne vytáča, pretože mne nikto nepovedal, že keď budeme dospeli, budeme non-stop nadržaní. Myslíte si, že nás to baví? 24 hodín v kuse. Počujete, ľudia, ja sa nemôžem v kľude pozerať na niekoho, jak si dáva banán. To je otrasné. A non-stop, non-stop. A to je jedno, že kde to je, na koho to je. To je jedno. Ja prídem do reštaurácie. Dobrý deň, ja som Dominika, dneska vás budem obsluhovať. Počujete, zapnem telefón, tam Šuvadová. Ahojte, svetielka. Počujete, zapnem telku, tam Ema Drobná. Áno, ja si myslím, že zem je plocha. A takto to je. A samozrejme, keď sú proste ľudia nadržaní, zalúbení, tak si to nejakým spôsobom dávajú najavo a potom veľa ľuďom vadí, keď sa ľudia na verejnosti proste, že oblizujú a boskávajú sa, obchytávajú sa. A ja sa minule zamyslel, že kde je tá hranica? Naozaj, kde je tá hranica, keď je to na verejnosti takéto veci, kedy sú OK a kedy je to už moc? Hej, ja vám poviem, kde je tá hranica. U mňa je tá hranica tu. Ako náhle sa môj penis pri pohľade na vaše boskávanie dostane na túto hranicu, je to moc. Je to moc, dobre? A toto mám, keď sa boskávajú rodičia. Pri cudzích ľudích to mám tu. Ja mám inak frajerku. Moja frajerka je super. Ona je strašne zlatá. Ona, keď si pripravujem tieto veci, ona mi vždy povie, že keď chceš hovoriť o mne a o našich veciach, tak akože môžeš, len nehovor moje meno. Ja hovorím, dobre, Saška, jak ťa mám volať? Ty si jebo. Ja hovorím, Alexandra Uhrinková. Tak sme sa nakoniec so Saškou dohodli, že Veronika. Takže Veronika je super, naozaj. Počúvajte, ja som šťastne zadaný, som zalúbený. Po odvysielaní tohto už čerstvo pohádaný budem. Ale nie, naozaj. My sme spolu vyše 4,5 roka, takže by to mohlo skončiť pomaličky. Nie, počúvajte. Mne je dobre, ja som spokojný. A podľa mňa, čo je dôležité pre taký silný a dobrý vzťah, je to, aby si tí partneri vedeli na vzájom zo seba urobiť srandu. Dobre, a Veronika si veľmi dobrú srandu vie zo mňa urobiť. To sú tie vaše klasické ženské. On dneska si nejak veľmi dlho nevydržal. super sranda. Hlavne na rodinnej oslave. Na oslave 80-ky mojej babky, hej. Tá sa skoro došťala od smiechu. Potom sa došťala aj tak. Hej. Veľmi, veľmi dobrá sranda. Veľmi dobrá sranda. Ale raz som jej to chcel vrátiť,
tak som to skúsil a trošičku som prestrelil, pretože bola taká rozcitlivená, mala svoje dni a ona mi hovorí, že ako môžeš ty toľko jesť a vôbec nepribrať, že to nie je fér. Ja hovorím, neviem, Zlatko, jak ty môžeš toľko cvičiť a vôbec neschudnúť, to tiež nie je fér. Ľudia, čokoláda je vypadla z ruky, nechápala. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem.